Začneme najprv vyhodnocovať celkové poradie, začneme ženami a patrí sa začať od kategórie ženy nad 50 rokov. A ja poprosím, aby sem prichádzali potom tak, ako ich budem čítať. Takže tretie miesto obsadila Angelika Badová. Poprosíme Angeliku, keby prišla sem na stupne víťazov. Sem. A vás poprosíme, poďte viacej z môjho pohľadu doľava, z vášho pohľadu teda doľava, z môjho pohľadu doprava. Lebo zatiaľ sú tam len fotografy. Super. Druhé miesto si vybojovala v kategórii žien nad 50 rokov Jovana Bukovičová. A víťazstvo v kategórii žien nad 50 rokov si odnáša Janka Potančoková. Takže dekorujeme najlepších od tretieho miesta. Angelika Badová, druhé miesto Jolana Bukovičová, prvé miesto Janka Potančoková. Trošku nám začal fúkať vietor. Fifo, poprosíme ťa, keby si nám držal tie banery. Ideme vyhodnocovať kategóriu žien do 49 rokov. Tretie miesto si vybojovala Veronika Kalmáneková. Druhé miesto si vybojovala a neverila tomu, stále si myslela, že ju klamem, Zuzka Šiberová. Víťazstvo v kategórii žien do 49 rokov si vybojovala Janka Kucejová. Tak ako povedala Zuzka, naše rakety. Tretie miesto Veronika Kalmanéková. Druhé miesto Zuzka Šíberová. Prvé miesto Janka Kucejová. Stále vyhodnocujeme 11. ročník Continental behu na Pustý hrad a pokračujeme ženami do 39 rokov. Tretie miesto v tejto kategórii si vybojovala Renáta Balková. Druhé miesto, nechcem povedať, že obsadila, ale zvládla túto trať a na druhom mieste, alebo druhé miesto si vybojovala Janka Pavlendová. Víťazstvo medzi ženami a v kategórii žien do 39 rokov si odnáša tento rok Katarína Hrašková. Takže tretie miesto Renátka Balková, druhé miesto Janka Pavlendová, prvé miesto Katka Hrašková. Len doplním Katkin čas 34 minút 22 sekúnd. Zolná Skyrunning Team, najlepšie dámy, respektíve najlepšia dáma. A toto boli všetky ženské kategórie. Ďakujeme pekne. Ideme vyhodnocovať kategórie mužské. Začneme mužmi nad 60 rokov. Tretie miesto v tejto kategórii si vybojoval Jozef Mecele. Druhý dobehol v tejto kategórii Bohuslav Melicherčík. A
prvé miesto v kategórii nad 60 rokov si vybojoval Milan Valocka. Ešte raz, tretie miesto Jozef Mecele, druhé miesto Bohuslav Melicherčík, prvé miesto Milan Valocka. Ďakujeme veľmi pekne. Ideme na ďalšiu kategóriu Continental behu na Pustý hrad a to sú muži do 59 rokov. Tretie miesto si vybojoval. Neuveríte kto. Ďalší z klanu Melicherčíkovcov. Ján Melicherčík. Nám sa páči vždy, keď sa objaví Janči a Marian na registrácii, tak povedia, dnes nemáme formu. Vidíme, ako nemajú formu. Druhé miesto si bojoval, neviem teraz, ja možno poviem jeho pravé meno, ale má uvedené vo výsledkovke binárny úkaz alias Vladislav Kolár. Víťazstvo v kategórii mužov do 59 rokov si odnáša, neuveríte zase kto, neuveríte kto, Marian Melicherčík. Takže zopakujem, tretie miesto Ján Melicherčík, druhé miesto binárny úkaz, prvé miesto Marian Melicherčík. A pokračujeme vo vyhodnocovaní kategóriou do 49 rokov. Tretie miesto si vybojoval Robert Hejčík. Druhé miesto obsadil a vybojoval si Ľuboš Jombík. Víťazstvo v tejto kategórii mužov do 49 rokov si odnáša Rudolf Rusina. Takže poprosíme Ivana Kana z firmy Continental, Ivku, Zuzku, Moniku, aby odovzdali ceny. Ďakujeme Fifovi, že sa stará o banery, o roll-upy. Takže ešte raz o tretieho miesta Robert Hejčík, druhé miesto Ľuboš Jombík, prvé miesto Rudolf Rusina. A ideme na kategóriu mužov do 39 rokov. Myslím, že tu nie sú, ale verím tomu, že niekoho poverili prevzatím cien. Tretie miesto si vybojoval Tomáš Serovský. Viem, že Tomáš sa ponáhľal do Brezničky na ďalšie preteky. Asi sa s nikým nedohodol, alebo predpokladal, že skončí štvrtý, lebo on väčšinou končí štvrtý. Vidím, že medzi divákmi je tu aj Peťo. Peťo, zdravíme ťa. Čau, Peťo. Dobre, takže Tomáša tu nemáme. Pokračujeme druhým miestom. Matej Haulík. Takisto Matej išiel do Brezničky, takže predpokladám, že sú tam chalani. Takže cenu im odovzdáme a tým pádom na stupňoch víťazov v tejto kategórii bude len jeden človek, ale ja musím povedať tomu trošku viac. Keď poviem číslovky alebo časový údaj 25 minút 46 sekúnd. To je čas, za ktorý vybehol Miroslav Hraško hore na Pustý hrad. Je to rekord, nový rekord tejto trate. 25 minút 46 sekúnd. Nie je rekord. Chcel som Miro spraviť z teba rekordéra, ale asi máš lepšie údaje. Ja som mal údaje asi nie tie najstaršie. Takže nebol prekonaný rekord. Tak sa ospravedlňujem, OK. Ale tesne, bolo to blízko rekordu. 25 minút 46 sekúnd, Miroslav Hraško
absolútny víťaz a víťaz aj kategórie mužov do 39 rokov a ako pre víťaza, absolútneho víťaza máme pre ňoho aj ešte jednu cenu špeciálnu v podobe vínka, ktorú si rozlejú s Katkou večer, takže poprosíme Ivana, keby odovzdal aj takúto malú pozornosť. Ešte raz poprosíme potlesk pre Miroslava Hraška, najlepšieho dnešný deň, ktorý vybehol z námestia na Pustý hrad za neuveriteľných 25 minút 46 sekúnd zóna Skyrunning Team. A je to tu Miroslav Hraško. Ďakujeme veľmi pekne. Teraz by sme vyhodnotili najlepších v kategórii Continental, to znamená spomedzi bežcov, ktorí boli zaregistrovaní s týmto klubom, čiže Continental klub, a ideme vyhodnocovať mužov. Začneme tretím miestom, ktoré si vybojoval Lukáš Budín. Druhé miesto v kategórii Continental si vybojoval Martin Ivanič. A víťazstvo medzi zamestnancami a mužmi firmy Continental si vybojoval Branislav Dubovský. Len pre zaujímavosť, Lukáš Budín čas 33 minút 58 sekúnd, Martin Ivanič 33 minút 57 sekúnd a Branislav Dubovský 32 minút 46 sekúnd. Takže toto je Continental v podaní mužov. Lukáš Budín, tretie miesto, Martin Ivanič, druhé miesto, Branislav Dubovský, prvé miesto. A ideme dekorovať najlepšie ženy z firmy Continental. Tretie miesto si vybojovala Monika Vizváriová. Druhé miesto medzi zamestnancami si vybojovala Janka Brašová. A víťazstvo medzi ženami, medzi zamestnankyňami firmy Continental si odnáša Barbora Bartová. Takže odovzdáme najlepších. Takže ešte raz rekapitulácia najlepších žien. Monika Vizváriová, tretie miesto, druhé miesto Janka Brašová, prvé miesto Barbora Bartová. Ďakujeme veľmi pekne a my poprosíme Peťa Kozárika, keď nám vrátil čip.